Na vašu adresu vám príde vyrozumenie a zaplatíte to. Neviem, aká presne to bude suma, ale také lodné dvere to nie je lacný špás. Keby na nich nebol zámok zo stredoveku, nemuseli sa rozbíjať. Chceli sme len foto na Instagram. Vás sa nikto na nič nepýta. A vy to pekne podpíšte. Dobre, kapitán. Chcete to celé zvaliť na toho chlapca? Chápem, bol iniciátorom vstupu do kabiny, ale vy ste mu to dovolili. Ale ja hovorím niečo iné. Pozrite sa, to, že vošli deti do kabiny, to je jedna vec. Ale to, že vy máte loď, ktorá nevyhovuje bezpečnostným predpisom, je vec druhá. Čo by na to povedali vaši nadriadení? Neviem, opýtame sa ich? Alebo budeme informovať o celej tejto udalosti médiá? Kapitán, ten chlapec si nezaslúži trest, ale pochvalu. Pretože odkormidloval loď tak, že sa nikomu nič nestalo. Teda, ak neberiem do úvahy tie vaše rozbité dvere. Ale tie ste si rozbili sám. Takže si ich aj zaplaťte. Gyan Byokindo. Novi,